Dobré ráno, pravdepodobne máte teraz taký malý jumpscare, pretože vyzerám úplne inak, ako som vyzerala na poslednom zábere, ale včera potom, čo som sa vrátila z Uluvatu, tak som si rozplietla copiky, pretože už som mala pocit, že už to potrebujem, že už si potrebujem umyť vlasy, takže znova je tu späť tá klasická stará kučeravá Dory. Ja som práve teraz v kafetérii vo fitku, pretože je útorok, normálny pracovný deň, takže ja som začala môj deň prácou. Objednala som si proteínové vločky a kávu. A práve teraz čakám na Ľudsku a ideme si spolu zacvičiť. Dneska nás čaká taký maličký spoločný deň, máme nejaký spoločný program, tak sa teším a samozrejme vás vezmem so sebou. Každopádne, čo som chcela povedať, bolo to, že som pred 15 minútami mala po veľmi dlhej dobe úzkostný záchvat. Ja úzkosťami trpím roky, ale teraz som naozaj dlhé mesiace žiadny záchvat nemala a po dlhej dobe som ho dostala práve teraz, čo nebolo veľmi príjemné, pretože som normálne na verejnosti, vo verejnom prostredí. Ale teda dostala som úzkostný záchvat, asi sa nahromadili všetky udalosti a emócie posledných dní a potrebovala to telo jednoducho vylúčiť, pretože som aj za posledné dni zažila pár nepríjemných vecí, ale nechcem toto asi úplne rozoberať, lebo je to také celkom súkromné. Ale teda len som chcela povedať, že som teda mala úzkostný záchvat. Ešte stále sa trošku trasiem, som stále taká, cítim také šteklenie v prstoch, ale už sa teda cítim oveľa lepšie. Takže som sa najedla, urobila som si prácu, no a čakám na Ľudsku a ideme si poriadne zamakať. Dobré ráno! Sexy kočka jedeš, poď. Jedeme, obličíčka. Good job. Bude tam vidno iba, ako sa pekne pri tom tváriš. Je to tady hezký, ale já mám radši možná Omni. Je to taký přehlcený, hrozně jako přestimulovaný, ale... Ako môžeš povedať, že máš radšej Omni? Ale radši nebudu soudit, příště budu chodit sem víc dní, abych to jako vyzkoušela sem. Uvidíme do recovery ještě, to je důležité. No keď si tu prvý deň, tak v Omni je lepšie recovery. Ale to je preto, lebo si tu prvý deň. Dobře. Keby si tu bola, že tak dlho jak ja, tak sa ti to páči viac. No to je jasné. Takže na budúce iba sem. Jo, tak jo, po tebu. Ale tréning. Že ich mám také spadnuté po tréninku. Ona řekla, že má spadnutý vlasy. Kdo tady má spadnutý vlasy? Já mám spadnutý vlasy. Máš ich krásne. Si sexy kočka. To sú vždy nejaké šteniatka. Vždy sú tu šteniatka. Hoci kedy prídeš, tak vždy. Jsme na snídani v mý nejoblíbenější kavárně. Mělo by to být na Vopok, že podle mě ty bys mi měla tahnout do svých chodníků, ale... Teraz granola a jogurt, no. Som zvedavá. Ľudská povedala, že je to brutálna granola a brutálny jogurt, takže... Tak som si dala to isté. Po tréninku. Hej, tak miluju. A já. Tvář se přirozeně. Tvář se přirozeně. Ale koupila jsem tady nový plavky. Já bych tady zkrachovala, kdybych tady bydlela. Ale krásne. Pasujte. Štipec, jak se řekne? Štipec? Štipec. Teraz vyzeráš ako totálna Bali girl. S touto taškou, so štipčekom, opálená. Kdo budete na Bali, kupujte tady tuto tašku. Ja si ju musím kúpiť. Všetci ju tu majú a ja ju tu stále nemám a už som tu mesiac. Jakýkoliv barvě, s slučkama, bez slučku, jakýkoliv tvar, vypadá fakt top a je velká, takže se do ní vejde hodně věcí, třeba i kžiltovka. A teďka jsem tvůj aesthetic stránku jako pošťák vypadá. Pošťák, trošku. Iba trošku. To je můj vibe tohle. No. Ale ideme do bazéna. Hele, tak tahle sexy kočka. Chápete to? Hej, ty vlasy, dejte teďka do komentářů schválně vědět, jestli si má nechat tyhle vlásky nebo copíky. Jestli tam napíšete copíky,
tak sa zbláznim. Je to moja dilema, lebo chcela som si dať znova copiky, ale všetci mi hovoria, nech si nechám takéto vlasy. Takže napíšte mi a pomôžte mi vybrať. Kdyby náhodou jste si zapomněli šapky v efektu, můžete si je objednat. Ale je to takový černý Petr, co vám přijde. Oni vyzerali na tie fotky ale úplne inak a podľa mňa boli čierne, nie? Čím víc na ně koukám, tím víc jsou. Takový prostě, tahle textura mých plavek. No, Lucka si zabudla šlapky a keďže strašne páli zem, tak sme ich objednali cez Gojek. Za 3 eurá. Podľa mňa sa nemáš na čo stiažovať. 3 eurínka a ideš. A ideme do bazéna. Vyzerá dobré. Ale pokračuje tour, kde moje oblíbený podniky. Ano. A Dory tady bydlí a nikdy nebyla v tomhletom Butter Protein Club. Veľká chyba, práve to jde napravit. Lucka ma dneska berie na všetky jej obľúbené miesta, takže to prvé bolo super. A ešte lepšie. Som zvedavá. Vlogísek. Vlogísek, keďže som zase zabudla natáčať posledné 3 hodiny. Já jsem byla doma. Na pokoji potřeba jsem nějakou práci a přišla jsem ještě sem, ale se dneska to nevypadá ani na slnce, ani na nic. A už je večer, tak už sme sa neopaľovali. Ale Ľudka má krásny fit, ako vždy. Krásny fitíček. Takže iba sme pri bazéne a počúvame tú otrasnú hudbu, ktorá tu hrá. No, hudba je na Úplne na hovno. To je crazy. Jdeme na zmrzlinu. Já si asi nedám. Čo? Ty volí v tom krku. Joj. Tak si dáš iba tie toppingy. Vieš, dáš si iba kukisky, ovocie. Trošku si dám, malinko. Ja si tam samozrejme aj zmrzku. Lucka už papá. Musíme, já jsem tady splácala spoustu věcí, ani to nevypadá hezky, ale je to výborný. Lucka si dala takú mini porciu dneska. Ale budu mít prostě food coma potom. No za to akože ja. Dneska som to totálne zabila. Ale dostala som tričko. No akože... Hej, máme porovnanie. Ale dostala som tričko, lebo vedia, že budem mať narodeniny. Lebo som to spomínala jednému môjmu kamošovi, s ktorým som sa tu zoznamila, ktorý tu robí. A majiteľka mi nachystala tričko za to, že som lojálny zákazník a že vždy donesiem nejakú novú kamošku alebo kamoša, takže som dostala tričko a idem to zjesť, lebo vyzerá to úžasne a už sa nemôžem dočkať, ale ten rád je akože crazy. No proste Mio je Mio. Čaute kamoši, tak dnes už máme ďalší deň, dnes už je streda, je 4:45 večer. Ja som vám potom Miu už vlastne nič nenatáčala, pretože nič také zaujímavé sa vlastne ani nedialo. Tak som vám nechcela znova ukazovať iba ako idem do fitka a z fitka, ako sa opaľujem a podobne. Ale objednala som si teraz proteínové ovsené vločky z Just Oats Bali, ktoré som si objednala včera prvýkrát, boli strašne dobré. Ja idem dnes na večeru s ľudskou mašličkou, s ľudskou Lu. Ale som strašne hladná, aj keď na tú večer už ideme za hodinu, alebo za hodinu a pol, ale ja už som to nemohla vydržať. A ja hlúpa som si omylom objednala dvoje vločky. Jedny tie, čo som mala včera, to boli Biscoff a jedný Dubai Chocolate. Sú to vlastne proteínové ovsené vločky bez cukru, sú strašne dobré. Takže urobím to tak, že tie Biscoff si dám do chladničky, zjem ich zajtra na raňajky a tie Dubai si dám teraz. Každopádne vyzerám teraz trošku crazy, lebo som akorát vo fáze maľovania sa, takže nemám ešte hotový make-up, iba tak na 75%. Som v pyžame, takže idem si zjesť tie vločky, potom idem za Ľudskou na pláž a potom ideme do jednej veľmi peknej reštiky. Ideme sa rozlúčiť, lebo Ľudská zajtra už odchádza a myslím si, že sme si fakt sadli, akože ja som tak rada, že som ju spoznala, lebo však samozrejme, že som ju predtým sledovala aj na Instagrame, aj na YouTube, ale vlastne teraz, ako sme sa zoznamili osobne, tak to bolo naozaj super a ja som neskutočne vďačná za to, že som ju mohla spoznať aj osobne a fakt mi je ľúto, že vlastne už odchádza. Takže tak, ale teda moc sa z toho teším, určite sa nevidíme posledný krát. Takže pôjdeme dneska vlastne na večeru a potom mi zajtra odchádza vlastne ďalší kamoš Rob, ktorý bol so mnou aj v Uluvatu. Takže s ním a s Medy, čo sme boli v Uluvatu trojica, sa ešte musíme vlastne rozlúčiť, takže si pôjdeme niekam asi sadnúť. A to bude taká klasika, každopádne vás tam teda vezmem. Ja už ale idem ochutnať tie vločky. Tieto by mali byť Dubai Chocolate a vyzerajú
Neviem ani, ako by som vám to ukázala. No proste vyzerajú dobre. Proste vyzerajú ako vločky. Pistáciové, zelené, s pistáciovým maslom a s čokoládou. Now that's what I'm talking about. Fakt výborné. Takže idem ich rýchlo zjesť. Idem sa rýchlo dochystať a letím na pláž, lebo o pol hodinu už zapadá slnko a neviem, ako to všetko stihnem. Takže držte palce. Ešte som vám chcela ukázať, že čo si obliekam, ale mám stále mokré vlasy, takže ten wow efekt ešte nie je taký úplne wow, ako bude za 20 minút. Ale teda toto je môj outfit. Dala som si opätky a dala som si tento overálik. Trošku odvážny. Kabelku. Takže tak. Rob, will you miss your 2 daughters? No? You just said no. Can you believe it? I will, of course. But we'll see each other again. So. Yeah, definitely. Hello. Hello, dog. Rob's first time at Mio. What do you think? 10 out of 10. 10 out of 10. Straight perfect. Yeah, well, you got it for the last time, for the first and last time. Oh no. Dobré ránko, ahojte. Dnes je 26. maja 2026, čo znamená, že ja dnes oslavujem moje 23. narodeniny. Ja som sa na tento deň neskutočne tešila, pretože narodeniny sú vždy môj najobľúbenejší deň z roka a vždy sa na ne strašne teším. Za chvíľku ma to asi prejde, keďže už pomaličky starnem, predsa len 23 už nie je 18, ale teda dnes mám 23. narodeniny a oslavujem ich na Bali. Ja sa práve nachádzam v najkrajšej vile, na akej som kedy v živote bola a mne sa podarilo ju zohnať cez Instagramovú spoluprácu. Je to vila pre 10 ľudí, nachádza sa trošku na okraji Changu, v takej kľudnejšej oblasti. Takže moc sa teším. Dneska organizujem takú maličkú narodeninovú oslavu. V podstate to nie je nič extra, iba prídu nejakí ľudia, dáme si jedlo, možno si zahráme nejaké hry, čiže nebude to nič nejaké akože prevratné, chceme sa okúpať v bazéne, ale aktuálne vonku strašne prší. Ja som tu s mojou kamoškou Medy, ktorú už určite poznáte z minulého videa. A my sme mali v pláne, že si tu urobíme krásne fotky, že si ráno privstaneme. Takže ja po 3-hodinovom spánku som ráno vstala o 6, že sa ideme fotiť a začalo liať. Takže som sa obliekla do fitka a ideme si dať narodeninový tréning, ideme si zavolať taxík. No a potom sa chceme niekde určite dobre narodenikovať. Potom potrebujem ísť kúpiť narodeninovú tortu a narodeninové sviečky. A potom sa tu už vrátime a už sa nachystáme, pomaličky začnú chodiť ľudia. A uvidíme, nebude nás moc veľa, ja mám zatiaľ napísaných 15 ľudí, ktorí majú prísť, tak dúfam, že všetci prídu, lebo ja som na tie moje narodeniny taká dosť zaťažená, dosť emotívna, každé narodeniny pláčem, pretože na mňa vždy niekto zabudne, alebo to nedopadne podľa mojich predstav, alebo jednoducho vôbec neoslavím, takže dúfam, že všetci prídu a dúfam, že to bude krásne, úžasné a že to bude super, takže už som nachystaná, si som mám mokré vlasy, ale to sa mi po ceste vyschne a poďme cvičiť. Som vám chcela ukázať, aké mám krásne narodeninové nechty. Ja vôbec nenosím takéto extravagantné nechty a nikdy som na nechtoch nemala dizajn, vždy som nosila iba francúzsku, ale povedala som si, že keďže som na Bali a mám narodeniny, tak si dám takéto krásne, ani neviem, jak vám to mám ukázať, lebo všade sú okna, takže takéto s kvietočkom. No a už akurát čakám na Madison a ideme cvičiť. My už sme sa z Medy vrátili na vilu, boli sme v podstate iba vo fitku, dali sme si tam raňajky a potom sme išli na nákup, takže nákup už máme urobený. Tu mám tortu a potom mám ešte cheesecake, tu máme ovocie, slané veci, tamto si nevšímame, vodu, sviečky a ešte sa vám musím pochváliť, dostala som od Dank Cookies, čo sú najlepšie cookiesky na Bali, takúto krásnu zásiločku so 16 cookieskami. Ja som tieto cookiesky nikdy nemala
ale Denk Cookies boli takí zlatí, že sa rozhodli, že na narodeniny ma takto potešia. Takže tu mám nejaké KitKat cookiesky, nutellové, orieškové, arašidové maslo. Takže musím to nakrájať, musím to nachystať, nakrájam to asi na tretiny alebo štvrtiny. No a musím potom toto všetko dať do chladničky, ísť nachystať samu seba a za nejaké 2 hodinky už by mali začať chodiť ľudia. Takže ideme na to. Neviem, či ma dobre uvidíte, ale idem teda nachystať tie cookiesky. Ja ich pokrájam, pretože má prísť 15 ľudí a cookiesy je 16, takže aby každý ochutnal. Ale samozrejme prvý test musím robiť ja. Takže chcela by som určite ochutnať, ale ja už si nepamätám, že ktorá je ktorá. Ale chcela by som strašne vyskúšať tú nutellovú. OK, asi som ju našla, takže vyzerajú fakt úžasne. A rovno aj ochutnám, som fakt zvedavá, lebo neviem, či viete, moji YouTube ľudia, ale ja doma veľmi veľa pečiem. I tried the Nutella one. Yeah, it's fucking banging. They're doing a taste test. I've tasted this one before, but it's good. So good. Banging. So yeah, right now shower, wash my hair, put some makeup on, get dressed, get ready, and then just get all of this ready and wait for the people to come. I'm so excited. Ľudia moji zlatí, ja už som sa konečne nachystala. Takže toto je môj make-up. Ja si musím ešte fixnúť tieto šaty trošku, ale idem vám ukázať môj tenený narodeninový outfit a večerný mám potom iný, ale tieto šaty sú proste... Čo, stále mokré vlasy, ale... Čo poviete? Krásne. Ja som si kúpila to, teda respektíve mi kúpila mamina na narodeniny. Takže toto sú moje narodeninové šatičky. Takže tak. Ježiš, strašne sa teším. Takže ahojte, už som sa nachystala. Už mám na sebe šaty, make-up, vlasy a už každú chvíľku by mali začať chodiť ľudia, takže je najvyšší čas to pomaličky nachystať. Potom musím ešte vlastne objednať soft drinks, lebo nemám vôbec nič, žiadnu kolu ani nič, ale to všetko príde. Takže idem to nachystať a potom vám ukážem, že ako to všetko krásne vyzerá. Ja. Chodom Medy mi kúpila balóniky. Happy birthday. To je krásne. No už som objednala tie soft drinky, takže idem dochystať cookiesky a pokračujeme. First one always. Ahoj. Vicky, sexy kočku. Že jo? No, už sme to trošku nachystali, už to tu vyzerá trošku reprezentatívnejšie. Ale neviem úplne, že kde dáme nápis happy, lebo máme iba birthday. To vyzerá dosť dobre, ešte nad tým vyzerá to super. Ale musíme ešte niekde dať happy. No a tu už máme cookiesky, snacky, ovocie, lebo je to extrémne teplo. Mary, the strong woman, the strongest woman I know, brought all the drinks we need. So we have some Coca-Cola, some juices, and Red Bulls. So yeah, but we need to put that sign up there somehow. Yay! We just decided that we don't need the happy sign, so now it's just birthday. And here we have some snacks, another snack, another snack. And we're just waiting for everyone because they were supposed to be here 40 minutes ago. And no one's here. Yeah, well, true. But I can't wait for them to get here so we can eat the cookies finally because it looks so good. I just want the cookies too. I need answers. What the fuck is happening? When our first came to Bali, literally like a year and Happy birthday to you. Happy birthday.
Dobré ráno, dnes je 30. mája, čo znamená, že mňa na Bali čakajú posledné 3 dni. A ja som posledné dni moc ani nevlogovala, pretože v podstate všetky moje dni vyzerali úplne rovnako a nechcela som vás ako keby otravovať tým, že budem vlogovať to, čo nie je zaujímavé, ale chcela som vám dnes ráno natočiť jeden storytime o mojom najkrajšom dni, ktorý som zažila tu na Bali. A bohužiaľ som ho nevlogovala, pretože sa stalo veľmi nečakane a celé to bolo úžasné a celé som si to tak nejak ako keby chcela užiť bez toho, aby som to natáčala. Tí, čo ma sledujete na Instagrame, tak asi aj viete, o čom hovorím. Ono to trošku aj rozputalo veľkú diskusiu v mojich komentároch a v mojich správach, keďže zase začali vznikať nejaké fámy. Každopádne chcela som vám ho natočiť dnes ráno. Ja som sa ale v noci zobudila na to, že mi bolo strašne zle. Neskutočne sa mi točila hlava. Nevedela som, kde som, začalo mi byť zle od žalúdka, no a začali mi žalúdočné problémy. A vlastne potom ráno som aj vracala, takže je to vlastne prvýkrát za celé 4 razy, čo som bola na Bali, čo mám žalúdočné problémy a posledné 2 dni som si zabudla dať probiotika, takže som proste hlúpa a je to moja chyba. Ale mala som včera na večeru vrep a mám taký pocit, že je to z toho, ako ja som ho tu jedla už viackrát, ale tak nejak ako keby, keď mi bolo zle, som cítila, že je to z toho. Takže stále sa necítim úplne fit a necítim sa úplne dobre. Každopádne, dnes je sobota a ja v útorok letím domov, takže ja odmietam ležať na izbe a povedala som si, že aspoň si na seba hodím plavky a pôjdem do fitka a aspoň sa tam v takomto domečku, v takej tej kabane sa tam usadím a budem si tam robiť prácu a keď niekto príde pokecať, tak aspoň s niekým pokecam. Lebo byť takto sama na izbe, tak to je akože úplná katastrofa. Úplne som z toho nešťastná, pretože som sa chcela opaľovať, chcela som sa kúpať, chcela som ísť na pláž, chcela som si ísť zacvičiť v prvom rade a nič z toho sa nedieje. Takže nie som z toho moc nadšená. Objednala som si teraz z lekárne cez Grab nejaké lieky, také tie ich bylinkové a ešte som si objednala aj aktívne uhlie, to by mi malo pomôcť a takisto takú hydratačnú vodu, aby som bola trošku hydratovaná, lebo posledné hodiny boli úplný zabijak, ale verím, že je to iba na chvíľku, že sa dám dneska dokopy a že už večer pôjdem vonku, lebo dneska chcem ísť večer von a chcem si naozaj tieto posledné dni tu užiť. Každopádne hneď ako sa budem cítiť lepšie, tak vám natočím ten story time a moc sa na to teším, lebo je to deň, ktorý sa mne zapísal do mysle, do srdca, do hlavy už navždy a nikdy na ne nezabudnem a bolo to fakt úžasné a fakt vám o tom chcem povedať, aby ste vedeli a takisto, aby som tak nejak akože zabránila nejakým takým špekuláciám na mojom Instagrame, lebo akože tých tam je veľa, takže čakám akurát na lieky, dám si lieky, oblečiem sa, dám si plavky a košeľu a pôjdem sa vyčilovať do fitka a aspoň si urobím všetku prácu, ktorú som za posledné dni trošičku zanedbala. Je 5 hodín večer a ja už som konečne naspäť na izbe. Ja som v podstate úplne celý čas ležala iba v tej kabane. A myslela som si, že budem schopná urobiť si nejakú prácu, ale žiadnu prácu som si neurobila. Najhoršie na tom je to, že sa mi pokazil MacBook, ktorý mi jednoducho prestal fungovať. Len tak. A všetku prácu, ktorú mám v ňom a teraz to musím celé robiť na novo v telefóne, čo jednoducho nie je to isté a veľmi ťažko sa mi pracuje, keď nemám notebook. Už si ho nebudem dávať opravovať tu, keďže o 3 dní idem domov, takže dám si ho opraviť normálne už doma na Slovensku, tak uvidíme, lebo mám z toho trošku strach dať si ho opravovať tu, lebo nechcem prísť o tie veci, ktoré tam mám. Každopádne som bola taká unavená, že som 2 hodiny spala, potom som kecala s kamošmi, potom všetci asi moji kamoši, ktorých mám, si tam prišli sadnúť ku mne, čo ja sa z toho strašne teším, ja ich mám strašne rada, ale dnes mi bolo fakt zle a oni sa chceli stále rozprávať, takže tam doteraz sedeli, ja som tam potom zaspala znova a oni celý čas strašne kričali a smiali sa. Takže ja som musela odísť. Strašne ma bolí chrbát. Čo sa týka mojich žalúdočných problémov, tak musím povedať, že to už je oveľa lepšie a už ma v podstate to brucho až tak neboli. Dávala som si aktívne uhlie, ktoré som hrízla v podstate celý čas.
A potom tieto balíske vinníkové sačky. To ma zachráni. Toto si kúpte, keď budete niekedy na Bali. Majú žlté, zelené a modré a každé na niečo iné. A fakt, akože je to zázrak. A už aspoň nemám žalúdočné problémy, ale neskutočne ma bolia svaly a strašne ma bolí chrbát. Takže ja normálne nemôžem ani sedieť. Normálne rozmýšľam, že ako si vás tu chytím, aby som zvládla normálne sedieť ako človek. Takže idem si ešte pospať. Idem stať šlofika, nejdem dneska ani na západ slnka, ani nič, aj keď ma to veľmi mrzí, lebo som veľmi chcela ísť, ale fakt sa necítim dobre. Ale moji kamoši chcú ísť dnes na technoparty. A ja milujem techno. Nikdy som nebola na rave, nikdy som nebola na technoparty a oni chcú ísť do jedného z najväčších technoklubov tu na Bali. A idú všetci, dokonca jeden kamoš, ktorý mal letieť dnes domov, tak si prebukoval letenku na zajtra a ide aj on. Takže uvidím, ako sa budem cítiť. Chcem si pospať aspoň zo 2 hodinky, možno aj 3, uvidíme. Ak sa budem cítiť dobre, tak pôjdem, dám si možno nejakú tabletku od bolesti, ale akože tie kríže, ten chrbát ma bolí strašne. Takže tak, aspoň, že už nemám tie žalúdočné problémy, že už dokážem normálne fungovať, dala som si banán, pila som kokosovú vodu, dala som si nejaké elektrolyty, no a dávala som si toto a to čierne uhlie a už sa cítim oveľa lepšie, takže tam už mám upratanú nachystanú posteľ, idem si tu zastrieť, nech tu mám úplnú tmu a idem spať a ozvem sa vám potom s updateom toho, ako sa cítim. Držte palce, dúfam, že sa budem cítiť dobre, fakt chcem ísť na tú technoparty. Takže čaute, teraz vyzerám už oveľa lepšie, ako som vyzerala na poslednom zábere a aktuálne je 10:30 večer. Ja som 4 hodiny spala, to bol najlepší šlofik môjho života, ja som si tak dobre oddychla a tak dobre som si pospala a naozaj sa mi uľavilo, už ma nič nebolí, ani mi nič nie je, ale radšej si zaklopem. No a ako môžete vidieť podľa môjho outfitu, tak sa chystám von. Ja som teda nakoniec premýšľala, že na tú technoparty nepôjdem, lebo moja kamoška nejde, nakoniec iba 2 chalani, ktorí sú takí akože, sú to moji rovesníci a sú takí proste mladší, ale zase na druhú stranu som si povedala, že môže tam byť super, že maximálne sa tam pôjdem pozrieť a keď sa mi to nebude páčiť, tak sa môžem kedykoľvek vrátiť naspäť. Takže idem sa tam pozrieť. Toto je teda môj outfit, ja som nikdy v živote nebola na rave, ani na technoparty, ani na ničom podobnom. Dress code nebol, ale ja som si teda dala koženkovú sukňu, dala som si teplietkavé bodičko a tieto rukavky a podľa mňa to je celkom akože techno outfit. Podľa mňa som to, že celkom trafila, viem, že na techno sa chodí v čiernom, takže mám čierne. Samozrejme mám pod tým kráťasy, že zase nebudeme až tak riskovať. No urobila som si make-up a už vlastne za nejakú pol hodinku už pôjdeme a teším sa, akože fakt sa teším. Chcela som vám natočiť ten story time, ale ja som to zase proste nestihla, takže ja vám to musím natočiť niekedy inokedy. Každopádne, premýšľam nad tým, že si dám urobiť tetovanie. Pretože mne napísalo jedno tetovacie štúdio na 2 tetovania, ktoré si môžem dať urobiť. A ja mám jedno tetovanie vzadu na krku a ideálne by som akože chcela mať čistú pokožku, mne sa až tak moc tetovanie nepáčia. Ale sú to 2 tetovania, ktoré by mali pre mňa veľký význam a prvé tetovanie je to, že by som si vlastne tu dala vytetovať, že first for everything. A chcela by som tuto vytetovať, že by mi to vlastne ako keby pripomínalo, že je ešte strašne veľa vecí, ktoré môžem vyskúšať prvýkrát a že by som mala ich skúšať. No a druhé tetovanie je teda vlastne balísky kvietok a tým, že mne Bali zmenilo život, tak som rozmýšľala, že by som si to dala vytetovať. A rozmýšľala som, že dala by som to buď na členok, alebo že by som to dala tu ako keby na slabinu. Ale ešte stále nad tým premýšľam, zajtra si to nechám prejsť hlavou. A ak tak by som išla na tie 2 tetovania v pondelok, tak som zvedavá, ale to first for everything by sa mi fakt páčilo, takže nad tým premýšľam. Každopádne toto je teda môj fitík. Beriem si kabelku, asi si vezmem túto pravdu, to je taká neutrálna k tomuto outfitu. Celkom sa aj hodí, tým, že strieborné. A obujem si asi tenisky, chcela som si dať nejaké pekné topánky, ale je to technoparty a keďže budem skákať, tak tenisky úplne nepripadajú do úvahy. Takže tak, no. Idem sa pozrieť, či už mi chalani nepísali, lebo to natáčam na telefón a už pomaličky pôjdeme. No a uvidím, ako to bude vnútri, aké to bude, ale dám vám určite vyjadrenie, či to stálo za to. Je 1 hodina ráno a ja už odchádzam, pekne čakám na motorku a idem naspäť. Takže zdržala som sa tu asi nejakú hodinku a už idem naspäť na izbu.
No kamaráti moji zlatí, tak ja už som aj doma, zdržala som sa tam asi hodinku a keby som vedela, aké to bude, tak tam asi nejdem, lebo to bolo dosť malé a bolo tam aj dosť málo ľudí, neviem, čakala som od toho asi niečo iné, ale zase viem, že keby som ostala doma, tak by som mala potom FOMO, že som nebola a zároveň som rada, lebo som tam bola v podstate s kamošom, ktorý odlieta o 7 ráno z Bali do Francúzska. Je 1 hodina a on je teraz na party. A hlavne on má takú dosť zložitú rodinnú situáciu, takú nie veľmi dobrú. A strašne sa tešil na tú party, no tak som rada, že som tam akože aspoň bola s ním. Takže tak, každopádne na mňa už doľahlo zase, že odchádzam. A ja som strašne sentimentálna, strašne emotívna a veľmi veľa vecí jednoducho prežívam a radšej by som taká nebola. Akože je pravda, že už to nie je také strašné, že kedysi som bola fakt veľmi emotívna a najmä som sa veľmi rýchlo naväzovala na ľudí, keď som bola napríklad na dovolenke s maminou a boli sme niekde v rezorte a ja som tam stretla nejakých kamarátov, tak odchádzať od nich bolo pre mňa neskutočne ťažké. Akože samozrejme, že to bude ťažké aj teraz, ale dúfam, že nebudem plakať až tak. Hlavne je to preto, lebo viem, že sa vrátim, lebo ja mám pocit, že teraz ako idem na Slovensko, tak to nie je také, že vraciam sa domov a budem doma, ale ako keby idem z domu na dovolenku na Slovensko a vrátim sa sem naspäť domov. To je taký môj plán, lebo akože fakt cítim, že tu mám byť. Každopádne je pre mňa veľmi ťažké akože zažívať také krásne momenty, ako som tu zažila, pretože ja som potom veľmi taká retrospektívne depresívna a uvedomujem si, že už to nikdy nezažijem a chcela by som ten čas jednoducho vrátiť naspäť. A stále myslím na ten môj najkrajší deň v živote, ktorý som tu zažila. A úplne si hovorím, že bože, čo by som dala za to, aby som to jednoducho mohla zažiť znova, ale viem, že sa to jednoducho nedá, ale snažím sa hovoriť si, že je to obrovské privilegium mať takéto krásne spomienky a že najkrajšie veci v mojom živote a najkrajšie dni pravdepodobne ešte len zažijem. Ale zase je to krásna spomienka. A je to hrozné, bože, odchádzať odtiaľto po skoro 2 mesiacoch. To je úplne, ja som tu mala byť mesiac, moja mamina tu so mnou bola 2 týždne, ja som tu mala byť mesiac a ja som tu už skoro 2. A ubehlo to normálne, že takto. Ale musím povedať, že tie najkrajšie zážitky som zažila za posledné 3 týždne. Čiže presunúť si tú letenku bolo moje najlepšie rozhodnutie, aj keď som si bola tým vtedy veľmi neistá, ale strašne mi intuícia hovorila, aby som to urobila. A ja som tak šťastná, že som to urobila, že som si presunula tú letenku. Bože, no. Ale ten odchod je taký nepríjemný, taký trpký. Ale viem, že tu nie som posledný krát. Viem, že budem doma pár mesiacov a letím naspäť. Takže len už presne ten zážitok už nebude taký istý, lebo už tu nebudú tí istí ľudia, už nebudú tie isté podmienky. Akože je pravda, že väčšina tých ľudí, s ktorými sa tu bavím, tu žije, takže sa tu s nimi pravdepodobne stretnem a uvidím, ale no, treba sa s tým jednoducho zmieriť. A zase som rada, že v podstate žijem aj u nás na Slovensku taký život, ako žijem. Teším sa na moju maminu, na moje kamošky, na moje klientky a som vďačná za život, ktorý mám aj na Slovensku, ale cítim, že už to jednoducho nie je pre mňa. Takže tak. Ach, bože, no. A najhoršie je, že to musím ako keby prežívať sama, že ten dlhý let, ktorý ma čaká, budem musieť letieť sama a budem veľmi nad všetkým zase rozmýšľať, uvažovať, ako sa poznám, že ja všetko analyzujem a premýšľam nad všetkým a budem si retrospektívne predstavovať, čo všetko som tu prežila a zažila a bude to akože veľmi smutné, ale taký je život. Všetko pekné sa raz skončí. Každopádne ešte tu mám 3 dní. Dnes je, teda už je vlastne nedeľa, ale dajme tomu, že sobota, takže čaká ma tu ešte celá nedeľa, celý pondelok a v útorok letím o 19. večer, takže ešte v podstate ma tu čaká aj útorok.
Takže tak, no nič. Idem sa odmaľovať, idem sa vyzliesť a idem spať a vidíme sa zajtra.